Spravte si pohodlie, dajte si kávičku a poďte sa s nami pozrieť na náš nový vlog číslo 4. Tentokrát vás vezmem na prípravu domu na fotenie a točenie záberov. Dom sa ponúka v realitnej kancelárii Aurum samozrejme a bude čoskoro v našej novej ponuke za výbornú cenu. Takže ak ťa zaujme, kľudne sa ozvi. Boli sme tam veľký tím, zavolali sme si na pomoc aj fotostagerky, dom sme dôkladne popripravovali, bola upratať pani upratovačka. Po návrate domov som rýchlo spravila túto bublaninu v tvare snehuliačika, samozrejme, však idú Vianoce a dievčatá by si to inak ani nedali. Zvyknem tam používať mrazené višne z Lidlu a je potom výborná taká kyslo-sladká, vyskúšajte. No a teraz poďme pozrieť domček pre babiky. Celý interiér domčeka sme vynovili už pred vyše rokom. Nabytok, ktorý bol ružovej farby, tak sme premalovali do zlato-čierna. Dali sme tapety, podlahy. V podstate dom prešiel kompletnou rekonštrukciou a teraz sme dotvorili nejaké vianočné dekorácie. Vianočný stromček sme mali už minulý rok. Len sme pridali nové gule, ktoré som urobila z korálok a adventný veniec. Adventný veniec som si sama vyrobila. Pôjdeme. Keďže sme deťom už dlho sľubovali návštevu parku v Náničke, lebo je tam nová atrakcia, svetielka a čo deti milujú najviac na Vianociach, či už veľké alebo malé, preto svetielka. Takže išli sme na Náničku do svetelného parku. Už vstup nás ohromil, bolo to tam už krásne vyzdobené už pri vstupe, Zošadiaľ na nás salala vianočná atmosféra. No keď sme vošli dnúka, tak sme zostali úplne ohromení, fakt toľko svetiel sme až nečakali, bolo to nádherné. Boli tam svetelné tunely, svetelná pyramída, rôzne zvieratka, rozprávkové osobnosti. Stretli sme tam dokonca Mikuláša v ten deň, takže veľmi dobrý výlet, dali sme si tam aj nejaké vínko, keďže vonku majú spravený taký stanoček na varené víno, čaj, horúcu čokoládu, nejaké klobásy predávajú, ale keď chcete, tak aj dnuka sa dá sadnúť, potom sme išli s deťmi na hranolky a teplý čajík. Takže viete si vychutnať čaro vianočných trhov aj takto, priamo na Aničke v svetelnom parku. Myslím, že sa to bude páčiť aj deťom, aj vám. Jedinou nevýhodou, čo tam bolo to množstvo ľudí, ale inak myslím si, že úžasné to tam je a oplatí sa to ísť pozrieť. My určite pôjdeme ešte na hlavnú pozrieť do Košíc a taktiež sa chystáme na nejaké korčuľovania, lebo Sarka sa rada korčuluje, ja sa síce ľadu extrémne bojím, ale Martin s ňou určite pôjde a chcela by som ísť aj do mestského parku, tam to môže mať krásnu atmosféru pri korčulovaní. Ahojte, dneska som sa rozhodla, že vám ukážem ako na domáce farbenie obočia. Som trošku chorá, ospravedlňujem sa, ale ideme na to.
Tak, poďme si predstaviť produkty, ktoré budeme potrebovať. Najskôr budeme potrebovať nejakú micelárnu vodu na vyčistenie si obočia. Musíme si to dôkladne vyčistiť, čiže micelárna voda. Ja mám momentálne túto z Lidlu. V podstate je to jedno, hej, podľa mňa. Čistím si to s tými tamponikmi. Potom budeme potrebovať peroxid. Ja mám tento Refectocil 3%. A takisto mám z tejto značky aj farbu na obočie Natural Brown 3. Takže tieto dve veci, ak máte tmavé obočie ako ja. Ďalej budeme potrebovať myštičku, kde si to zmiešame. A štetce. Používam jeden hrubší na nanášanie a druhý tenčí na dotvorenie nejakých línií. A nakoniec tieto paličky do uší na dočistenie. Takže toto máme všetko, čo nám treba. Takže obočie si najskôr musíme dôkladne vyčistiť. Zoberiem si micelárnu vodu na vatový tampónik a takto si ho z neho si odstránim všetok make-up, ceruzku, mas a všetky nečistoty, čo máme na tvári. Toto je moje prírodné obočie. Vidíte? Nie je to žiadna sláva. Takže máme. A teraz si do pohárika zmiešame peroxid a farbu. Farby si vždy dávam tak ako lieskový oriešok. Asi takto. Ono, fakt je potrebujete veľmi malinko, hej, čiže aj tak to nepoužijete. A teraz si tam dám zo pár kvapiek toho peroxidu. Takých 5-6 kvapiek. A zmiešam si to. No, premiešame si to. Ja už viem, že konzistencia je vtedy dobrá, keď pripomína stolicu babetiek. Takže takéto niečo, hej. No. Kľudne si môžete nanášať aj väčšiu vrstvu. Zoberiete si to na šteček a idete takto. Ja sa snažím najskôr dať ako keby dovnútra. Nie som nejaká odborníčka, hej, čiže začínam niekde takto, skôr druhá polovica. Zberieme si tento hrubší štetín. Takže takto si to vďobkáte. Do tej prednej časti si to zatiaľ nedávate. Teraz si dáme na druhé obočie. Tu mám zrkadlo pri nás položené, takže ja sa pozerám tam, ospravedlňujem sa.
Obočie by malo mať takú dĺžku, že keď si priložíte takto od kraja nosa po kraja obočia, by malo končiť. Takže nejak takto. Tak a teraz ešte tu na viac dole. No a teraz rýchlo si zoberieme túto paličku na krém s krémom alebo s butelárnou vodou a dotvoríme si takto tvár toho obočia. Nemusíte sa bať, je to tmavé. Ale ono sa to pekne potom zmije a už to bude mať krásnu farbu. Bola som raz na farbení obočia u kozmetičky. V živote som také hrozné obočie mala, ale som ho takéto hrubé, prisahám. Držalo mi v takom stave asi 2 týždne, takže ja neviem, či mi to vypálila do tej kože, alebo ako, ale som sa hanbila a odtedy som nikdy v živote už nebola. A asi pred pol rokom som sa rozhodla, že si to skúsim doma a odtedy to robím stále takto. Aj vy to máte, takže si robíte všetko doma, lebo s ničím nie ste spokojní. Ešte si necháme túto farbu pôsobiť. No a teraz si to ideme dať dole. Takže obyčajný mokrý tampónik, čistá voda vám bude stačiť. A takto si to zotriete. Ešte druhú stranu. Pôsobenie toho prípravku by nemalo štípať a ani spôsobovať iné nežiaduce reakcie, ako je odčervenanie a tak ďalej. Čiže na to pozor. Hneď ako vás to začne štípať, dajte to dole. No. A toto je moje nafarbené obočie. Myslím si, že je to miliónkrát lepšie, ako bolo to predtým. Takže vyskúšajte a do komentára mi dajte vedieť, či sa vám to podarilo. Tak. A to je z nášho vlogu pre tento týždeň všetko. Tak dúfam, že sa vám moje rady a tipy na obočie páčili a prajem vám ešte pekný týždeň. Pa, pa!